Čaute všetci, tu je to s vami opäť váš PSGamer.sk, ja zdravím všetkých okolidúcich, ale aj verných fanúšikov. Dneska tu máme opäť ďalší diel, už 16. z hry Uncharted 3, dáme si 16. kapitolu. Minulé kapitole sme videli na konci hlavne, že sme sa blížili na to letisko. Potopili sme Ramsesovú loď, čo bola sranda. A doplavili sme sa na breh, proste z tej búrky na oceáne sme sa doplavili na breh, stretli sme našu kamarátku. Nuž, a dneska si ideme to dať, budeme pokračovať, pôjdeme k tomu lietadlu a budeme sa tam musieť dostať, čo nebude veľmi ľahká záležitosť, ale nebojte sa, my skúsení dobrodruhovia, objavitelia, to dáme. Tak sa usadte a sledujte. Dobre, takže 16. kapitola, jediný pokus. Poďme na to teda. Ale, počkaj. Lukáš, kde je to lietadlo? Hen tam hore je to lietadlo. Takže my musíme sa k nemu dostať. Dobre, ja ti idem pomôcť, neboj sa. Tak, poď. Pomaličky. Výborne. Dobre. Takže poďme na to. Počkaj, či som si zase nevypol mikrofón, nevypol, sorry. Že som troška s ním šušťal. Dobre. V prvom rade teraz potrebujeme zbraň. Zbraň len tak nezrastú na stromoch a tuto ani nikde nie sú zbraňe. Ale to vôbec nevadí. Dobre. Takže musíme ísť na druhú stranu. Musím sa tam dostať. Šup. Oh shit, shit, shit. Shit. A do hajzlu. Áno, áno, v pohodičke. Aha, auto. Aha. Presne tak, môžeme ísť tým autom. Pardon, môžeme ísť tým oknom. Ale ako sa tam dostaneme? If I put it in neutral, I think we can push this. Here, I'll push, you steer. Dobra. Takže, musím ho tlačiť. Musíme ho tlačiť až dohora. To je pohodičke. Alebo že to je jak teraz, jak keby som sa pozrel na taký film, to je úplne parádne. Poď, poď, tlač. Tlač ho hore. Musíme ho tam dotlačiť. We're almost there. Keep going. Did you bother to look for keys? Keep going. Asi tak. Dobre. Hold it steady. I'm gonna climb on top. Hurry, hurry, it's slipping. Shit. Hold it much longer. Potlač to. Rýchlo. Ty kokos. Ja viem, ja si to viem predstaviť, jak to boli. To boli jak sevíňa. Ja som to toľkokrát zažil do prčic, to je fakt to boli jak hovado. No ja neviem, ale ja si mám ísť dole, očividne. Áno. To treba preskočiť. Bože chudák, ja viem, jak to boli. To boli jak sevíňa. Hop. Však sa pustí. Tak. Dobre, teraz vylez na tento generátor, alebo ja neviem, čo to je za debilinu. Proste musíme na to vyliesť. Teraz na striežku, hopky šupky. Bez banánovej šupky. Viem sa pozrieť na to lietadielko. Slyším dva lidi. Tak nebudeš slyšet dva lidi. Ja je zabiju. Nebudeš je slyšet. A tuto čo je dole? Tam dačo je? Ježišmaj. Kde ja ho zabijem z vrchu? Kde je debil? Kde sú blbci? Nech zabijem. Ešte sice neviem ako, nemám to premyslené, ale dačo.
Dá to, áno. Oj, oj, oj. Niekto ma. Teraz neviem, či strieľajú po mne. Ale to sa hneď dozvieme. Kokos. Hop. Ja neviem, po kom strieľajú debili. Kde sú? A ona už je tu? Elena sa ináč volá som, teraz som si spomenul. Elena. Elena. Elena Vondráčková. To čo je? Čo im hrabe? Kde je? Ja ho nevidím. Čo je? Čo sa deje? Počkej, toto mi daj. Dám to sem. Dobre, ostan tam. Ja sa pozriem, čo sa deje. Lebo akože ja nič nevidím. Ja počujem strelbu a nič nevidím. To je pekné. Počítač. Počítač! Nemám rád počítač, ale nemám rád počítač. Mám počíta matematické príklady, operácie a rýchle akce. No moment, teraz sa dačo dohondilo, lebo hen tú bránu sme mali otvoriť my. Pokiaľ si pamätám. Ale už to už by stačilo. Počkaj, neviem. Ja som úplne zmetený teraz. Rýchlo, počkaj. Pôjde sem auto. Thanks. Shit. Počkaj, hento vypočne. Moment. Boom. No, dobre. To nám nevyšlo. Lebo ja som chcel spraviť tak, že by sme získali trofej. Za 4 hlny dostanete trofej za to, že 4 skapú za jeden výbuch. No už sa mi to zase nepodarilo. Tak sa na to vyserem. No dobré. Bože. Je to na hovno. Nevadí, nevadí. Počkaj, musím už vybuchnúť granát, lebo... už ho mám nachystaný. Vieš čo? Možno sa nám to podarí. Boom. Ale toto čo je už za oné, za dnešné deti, ani to nechce vybuchovať. No dobre. Kašlem ja vám na to. Pozri sa, takú nachrapinu dostaneš. Aha. Ja neviem... Okay. Počkaj, počkaj, dačo si musím pozrieť. Toto nechcem. Štatistiky. Sa áno, za to sme dostali trofej. Tau Sniper. Mach 5, ešte za to je trofej, pokiaľ ma... Moja pamäť neklame. Za toto ešte, za toto, za toto, za toto. Tuším. Dobre. Great. Same thing? Tak, daj sem. Yeah, I think we can do the same thing. Škoda. Vážne škoda, že mi nevyšlo tá trofej, ale už nevadí. Ja to takedy, jak sa hovorí, spravím sám. Dobre. Musíme ísť opäť tlačiť auto. Tak poďme ho tlačiť. Vidí, auta sú v dnešnej dobe veľmi utláčané. Máme, mákaj, mákaj.
Tláč. Tláč. Oh crap, that's bad. That's really, really bad. Ja vám na to serem. To čo je? Pane Bože. Ty kam ideš, ty? Arab. Dobre. Už mi nikam neujdete, vy smrdi. Zmrdi, zmrdi. No. Ale ja by som chcel akože... do devinky náboje. A ne do kao. A však už mi daj teda, keď ich máš. No, moment. Počkať. Teraz jak sa dos... Aha, jasné, hne okno. Dobre. Up here. No, teraz to bude veľmi zaujímavé. Bolo by dobre túto nahnať. Alebo daj kde štyroch nahnať. A proste ich zabiť. Ale neviem. Obávame sa. OK. We gotta take these guys out fast. Oh shit. Keep your head down. Boom. Shit. Get down. Grenade. Tomáš, musíme ho dať na chrapinu. Tomáš, ty blbeček. Kto vám dal? Ja nechcem arm mikro, ti šibe? To sa mi tak nelúbi tá zbraň, ja som devinu moju peknú. A ja vám na to tak serem. Pome. Viete čo ma teraz taká, napadla ma taká anekdota. Tuto hru si nikdy PCčkári nezahrajú! Ja som zlý, ja viem. Kokos, to bolo dobre. To odkiaľ mám ten náboj veľa? Ježiš! Jak odletel. Kam ideš? Počkaj. Ja chcem devinu. To kto tu hádi granáty, je retardovaný. A para 9. To sem chtiel. To sem chtiel, pane profesore. Zíleš, tak. Máš to. Shit, ja ho zabijem, dáko. Počkať, on ma nesmú zastreliť. Á, dobre, už je to pohodičky, dámy a páni. Už je to pohode. Navi? Great. Ježiš, čo mi hrabe? To čo som spravil? Áno. Ale počkaj. No moment. Takto sme sa nedohodli, páni. Bum. Tento by mal byť kaput. Ale asi není. Ale vy máte sniper, pane policajte. Počkaj. Shit, daj to do riti. Bum. No.
teraz... Kde je? Moment, on tu... On tu tak kde je? Počkaj, toto mi daj. Ježiš. Utekaj, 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 utekaj. Velice netaktická situácia toto. Daj to preč, odhod to. Ježiš Maria Jozef. Bože. Ej, v prdeli. Dori ti. Už ma to nebaví, toto ma tak nebaví. Čo nemajú Boha pri sebe, jak sa hovorí. Už ma nebavíš, ty debil. Kurňa, aj by som dačo povedal, ale ja si kusnem do jazyčka. Shit, z tohto ma... asi že... Trafi šlak! No pocenty retard. Počkaj. Skap! Dobre. Nejde to po dobrom, to je to po zlom. Veľký. Pošlo som plné zuby, vy debili. Kúkaj, jak beží tento debil. Tak. Ďakujem za pozornosť. Follow me. Musím povedať, že to bol úspech dneska. Že ma nezabili. Lebo také už by ma zabili. Normálne, však keď som to hral, tak oné ma zadali dole hneď, to som nevedel prejsť. A tak viete, to sú tie skúsenosti už. Tak. Dobrý deň. Dúfam, že som vám nenabúral zábavu. Ale ja myslím, že nie. Bože môj. Ja si furt musím kontrolovať, či ten mikrofón je zapatý. Ale je, lebo už... No. Ľudia. Škoda, že som hentú trofej nezískal za to, že som, že by som zabil 4 týpkov, ale tak nevadí, na budúce. Alebo ja ju získam sám takedy, ak sa mi to podarí, lebo... Než potom je to jedna taká trofej a na to tak nadávajú. Lebo ono to je za to, že vy proste... Musíte... Sidearm, akože s devinou, proste zabiť 30 ľudí. Lenže na to nadávajú, že proste, že už nekoľkokrát to všetci spravili. Určite toľko, hoci koľkokrát, oné... S devinou zabili 30 týpkov a proste ne, tá trofej im nedošla. A jeden to robil, že bol v jednej pasáži a tam proste sa mu to podarilo, takže ja neviem. Či to vôbec za ja dakedy získam, keďže na to oni nadávali dosť. Však uvidíme. Dúfam, že sa mi to podarí získať. Jaha, dole musím ísť, čo? Šup. Dobre, ale teraz nebojme rozprávať sa o trofejách, musíme to dostať do lietadielka. I'm gonna climb to the top, then I'll help you over. All right. Keep me covered. Okay. Hey, what are you doing? Helena, listen. Oh, damn it. I knew you would try something like this. Don't. Please. Let's be honest. This is a million to one shot.
when I almost lost you before. You're not gonna. I just can't do that again. So take that Jeep over there and get the hell out of here, all right? While you can. You haven't got much time. Go. No a teraz sa musíme prestať ku lietadlu, ne? Asi aj áno. That's not very good! Nein! Ale, ne. Preto sa vždycky tak rado všetko posere. Daj sem. Zoberte náboje a makáme do prčí. Rýchlo, we don't have a time. Kokos. Pome. Utekaj Nathan, ne. Ja dosledám to lietadlo. No, to by sme nemali ani šancu ho dobehnúť. Ale Elena! I got you, come on! Tak, poďme. Hey, is everyone right? Yeah. Just get me up to the landing gear! Okay. Tak, poďme. Ideme na to, poď. A tam skočíme. Teraz. Nathan, skoč. Careful. Keep it steady. Áno. Jump now. A som tam. Ale dámy a páni, pozor! Toto už je 17. kapitola. Dobre, ja sa s vami lúčim, ďakujem, že ste si pozreli 16. kapitolu a 16. diel z obľúbenej série a mojej obľúbenej hry Uncharted 3. Uvidíme sa opäť na budúce, ak sa vám to páčilo, ohodnoťte ho, či už lajkom alebo komentárom, na čo vám tu budem hovoriť, veď vy viete. A uvidíme sa opäť o týždeň. Tak, ahojte!